Dostal som sa. Bol si niekedy v kine? Som dostali dnes. Smrdíš, ale na to som si už zvykla. A čo si naposledy čítal, čo? Ešte tak do krčmy nadrbať sa pivom a potom máš zahmlený zrak. No, ťa vidím, moja. Dobre ťa vidím, ja. Ale dvojmo, alebo trojmo. Ne trojmo, ani dvojmo, moja. Ale ja som k tebe pristupovala ako k blížnemu, vieš. Chcela som ti pomôcť, chcela som ťa vypočuť a súcitiť s tebou. Kedy príde Mikuláš alebo Ježiško? Mikuláša už bolo. Tvoja kultivovanosť sa prejavuje aj v tom, ani na Mikuláša si nespomenul. Víš čo, moja? Stále mi tu klopkáš na oblok, ale nikdy si mi ani kvietok nedoniesol. Však... Nevieš ani, kedy mám narodeniny. Však máš dosť buriny pred oknom. Máš už mľandravé svaly, pozri. No a čo keď? Za chvíľu si ľahneš do postele, budeš len ležať a chcieť, aby ťa niekto obskakoval. Ja nechcem ležať oného. Nezastavil sa tu. Nebol tu. Traclavý Rudo. Nie. Ale o ňom si mi nikdy nehovoril. On je inteligent. On je vyštudovaný doktor. Čoho, doktor? Doktorov je veľa. Ja, ty si ale hlúpa. On je vyštudovaný doktor. On študoval doktorinu a on teraz toto ne... Oneho je doktor. Nejaký alkoholik. Mudro si. Mudro si. A oneho si poznala? Nechcem z tej tvojej čvargy už nikoho poznať. Však už ani nebudeš. Stopoval valec, debil. Stopoval valec, ale nevšimol si, že je bez šoféra. To už, aký form musí byť, keď niekto stopuje valec, ho prejde. Víš, čo to bolo? Sme šlápali v jeho čreva. Šlápali. Však tam nemohol zostať. Tam mohol zostať len nejaký flak. Aký flak, moja? No placka. Placka? Ďakujem pekne, pokoliak ryba, ty. Nemohli tam byť čreva. Sme šlápali v jeho črevách. Šlápali. Ale prosím ťa, hyperbolizuješ tu? Jaké one? My sme nemali žiadne výskumné stanice. To nemôže byť toto, to ti nikto neuverí toto. Jakže neuverí moja? Sme šlápali v jeho črevách. Šlápali, no. Tak ja ti niečo poviem. No. Keď niekoho prejde valec, No. ktorý má 10 tón, No. tak z neho nemôžu zostať čreva. Víš čo? Sa strebe do betónu. Presne, presne! Strebe sa do betónu.
Ale my sme šlápali v jeho črevách. Šlápali. Ale to hovoríš obrazne, pretože tam už črevá de facto neboli. Boli tam. Ja mám silný žalúdek, ja som sa ešte obzeral, čo naposledy jedol. To si vymyslel. Nic som si nevymyslel. Stále si opitý a potom nevieš, či sa ti to sníva, alebo je to realita. Mne sa nič nesníva. Máš vidiny a potom táraš z prostosti. Boli pekné časy. Si ma úplne zničila. Čo? Čo? Ja som ťa nezničila. Čo? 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 Odeho! Ty si sa zničil. Ty si sa zničil sám tou svojou onou. Čo? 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 Oneho? Tou onou, veď vieš. Lacka, daj mi 20 korún, počkám ťa dole. Ja som ti povedala, že ti už... Daj mi 50 a ja ušetrím. Nič ti nedám, nič, rozumieš? Aj minule som ti dala. Povedal si, že mi kúpiš pol deci. Ja ti kúpim. Keď som došla, už si nemal ani peniaze, ani pol deci. Ty si taký, vieš, komplic. Ty si taký komplic, ti poviem. Ja ti kúpim. No. Už si mi zabil celé predpoludnie. A tie črevá tam aj tak neboli. A ten mladý, čo mi vždycky zaplatiť, tam aj tak nebude. Lacka, dojdi za mňu dole, tam boja. Dojdi. Ty prídeš skorej, jak ja ty. Však ja nemusím ísť ani. Daj mi deci oňaho. Nemám. Jeb na to, daj mi deci. Nemám. Kde máme okenu? Však sme včera umývali okna. No počkaj. Lacka, ľúbim ťa. Svet sa otvára. Sviňa, počkaj. Čakaj, ja chcem, nie? Však dojdi tam za mňu dole, dojdi. Tam za mňu dole, dojdi. Za mňu tam dojdi dole. Daj si čelem vzad a sadni si.